Takže vítam vás chalani pri rozžrebovaní náhodných tímov. Momentálne je 1. júl 2016, 22:12. Wales akurát strelil gól na 2:1 proti Belgicku. Takže zvyšné týmy urobím to na dvakrát žreb, tým, že najskôr určím náhodne poradie tímov a následne náhodne tam budú pridaní všetci breakery. Takže, čo sa týka voľných tímov, ostali Anaheim, Arizona, Buffalo, Calgary, Carolina, Columbus, Dallas, Florida, Minnesota, Nashville, New Jersey, Ottawa, San Jose, Vancouver a Winnipeg. Takže, randomizujem tieto týmy, čiže po prvom kole je prvý Columbus, po druhom kole je prvý Vancouver, na tretíkrát prvé je Buffalo, Winnipeg, Minnesota, Anaheim a tak ďalej. A tak ďalej. Skopírujeme si to teda do pripraveného excelovského súboru. Tak. Tu je poradie tímov. No a tu máme poradie breakerov. Začína Boris, potom ja ako spoluautor. Potom vy, čo ste si vyberali Veslo, Ichi, Deadman, Chanec, BB, Tomahawk, Driver a Mihol. To je prvá desiatka a teraz double teamy, čiže prvý si vybral z double teamu Ichi, potom Deadman, Driver, ja a posledný si vyberal Boris. Takže toto je nás 15. No a randomizujeme. Čiže po prvom je na prvom mieste Ichi Boy, po druhom zase Ichi Boy a po treťom je na prvom mieste Veslo. Takže kopírujeme toto a nahádzujeme do excelovskej tabulky. No a aby ste to lepšie videli, takže týmy pripadli nasledovne: Buffalo Sabres pre Veslo, Winnipeg Jets pre Tomahawka, Minnesota Wild pre Borisa, Anaheim pre Chanca, Carolina pre BB, Calgary pre Ichi Boya, Vancouver pre Borisa, Columbus pre Danka, San Jose pre Deadmana, Arizona pre Drivera, New Jersey pre Ichi Boya, Dallas pre Danka, Florida pre Mihola, Nashville pre Deadmana a Ottawa pre Drivera. Verím, že všetci sú spokojní aj s takýmto štýlom žrebu a budeme sa tešiť na august, kedy Boris tie boxy donesie aj s troška americkým nádychom. Ďakujem za pozornosť. Dovidenia a dobrú noc.